Zdravím vás, vítajte v dnešnom rozhovore. Máme tu Jamesa, našeho kamaráta, aj človeka v Builders. Rozhodli sme sa urobiť takýto podcast s ním, aby sme vám priblížili celý nejaký úvod našej spolupráce, potom aké výsledky s nami viete mať a kto iný by vám to mohol lepšie povedať ako priamo človek, ktorý v Builders sa nachádza. Takže nazdar, James. Čau, Ľubo, rád ťa vidím. A ja teba. Takže môžeme nejako na úvod začať. Takú otázku by som ti dal, že ako sme začali nejako spolupracovať. Je to taká viac menej rečnícka otázka, pretože sme kamaráti, takže sme sa stretli v Ostrave. A ako sme sa vlastne, lebo my sme riešili aj predtým spoločné veci v predošlých projektoch, že ako sme sa vlastne dostali k tomu. Viem, že ty si mal alebo máš stavebnú školu a následne sme sa nejako bavili, že čomu sa my venujeme a nejako si chcel sa do toho zapojiť, že kľudne na to môžeš niečo povedať. No vlastne, aby som to priblížil aj našim divákom, tak vlastne my sa poznáme už vyše 1 roka. Áno. A potom som ti vlastne navrhol, že sa stretneme aj osobne vlastne v Ostrave, čo sa aj vykonalo. A tak sme sa vlastne porozprávali, čomu sa vlastne venujeme, čomu sa venuješ ty, čomu sa vlastne venujem aj ja. Ty si vlastne začal teraz tiež sa venovať stavebnému biznisu a vlastne celé to vlastne vzniklo úplne náhodou, že som ťa vlastne oslovil na to, že by som s tebou rád začal podnikať. A ty si mi vlastne na to predostrel The Builders a povedal si mi všetko, čo je vo veci, čoho sa to týka, čo by som si teda ja sám vedel vybudovať, vďaka tomu vlastne samotné podnikanie. Presne. A tým pádom, keďže mi to sedelo, tak som išiel na to. No a keď my sme začali spolupracovať, tak to bolo na tom prvom stretnutí a tam sme už začali riešiť hneď nejaké úvodné veci, že ako to bude fungovať alebo čo všetko by sme vedeli riešiť. My máme vlastne v mentoringu 2 možnosti. Buď si človek, ktorý chceš budovať stavebnú firmu, alebo si chceš developovať vlastný projekt. Že máš nejaký kapitál, proste postavíš si dom, my ti s tým pomôžeme, vybereme ti pozemok, dáme ti ceny materiálov, dáme ti naše know-how, všetko. Vlastne ty si z týchto možností v prvom rade vybral tú developerskú časť, že chceš stavať dom. Áno. Následne budeme riešiť nejaké financovanie z banky alebo pomocou nejakého investora s tým, že je zabezpečený kapitál. A my sme vlastne išli touto cestou. A čo bolo, čo sme prvé riešili, čo si aj ty pamätáš? Boli to financie, ktoré sme riešili, alebo bol to ten pozemok? Už si to presne nepamätám, že čo bolo prvé, čo sme riešili. Tak ako prvé sme vlastne riešili to, že ste mi vlastne objasnili túto problematiku, že vlastne čo všetko to vlastne obnáša a potom ste ma vlastne hneď naučili, ako si vybrať adekvátny pozemok, aké by mal mať parametre vlastne. A na základe toho som teda ja začal vyberať nejaké pozemky, začal som oslovovať tých ľudí, ktoré som potom vám podal ďalej tie informácie a potom sme sa vlastne na základe vašeho know-how dostali k pozemku, ktorý som kúpil o trojnásobne nižšie, ako vlastne bola trhová cena. Vybalil som si to financovanie a momentálne som už vlastným pozemku. Hej, to je super, že sa to tak riadne rýchlo udialo. My sme potom zase zobrali Maťa do mentoringu medzičasom, ako sme riešili ten pozemok. Maťo si vybral tú časť, že chce podnikať v stavebnej firme. My sme pár hodín prepojili a nakoniec ty si zakúpil ešte aj ďalší mentoring, kde zároveň chceš developovať vlastný projekt. Samozrejme, ty môžeš kedykoľvek, keď dokončíme všetky úkony na tom pozemku, urobíme tam prípojky, urobíme tam veci, tak ty môžeš s krásnym ziskom predať ten pozemok, ani tam developovať nič nemusíš, pokiaľ budeš mať s firmou nejaké väčšie starosti. Hej, to ešte, my tam máme tiež vlastne podiel v tom pozemku s Martinom. To je vlastne ešte v štádiu riešenia, to vlastne uvidíme, ako sa nám bude Buď tam budeme stavať 5 domov, áno. alebo to predáme, hej, to je už na nás, ako sa... Hej, vlastne ten pozemok má 6000 m². Hej. Takže medzičasom si ty vlastne potom ako skúsil alebo videl, ako funguje zase tá stavebná činnosť. No a tým, že sa ti to riadne zapáčilo, tak si kúpil aj túto časť. A dokonca si Maťa už predbehol, Maťa preto, lebo vy obaja vlastne pracujete v zahraničí. Áno, vlastne obaja pracujeme v zahraničí a vlastne aj sám sa pohybujem v stavebnej činnosti už niekoľko rokov, vlastne mám to aj vyštudované. Takže není to úplne pre mňa až taká nová téma, ako tomu vlastne sa... Ideš vlastne do podnikania. Presne tak. No ale vlastne ty si tým pádom potom aj predbehol Maťa, pretože ty už máš založenú firmu, máš vytvorenú s nami spoluprácu na to, že si sa stal vlastne platcom DPH. Áno. A na poslednom mentoringu sme riešili, že teraz v štvrtok si budeme robiť, ako naceniť správne napríklad zákazku rodinného domu na kľúč.
a pokiaľ sa dostaneš na dobrú tú cenu a budeš si to vedieť dobre vytendrovať, tak to budeš aj realizovať. Ja už som sa aj s Martinom bavil, že akú stavbu by sme ti dali robiť. Takže vlastne my máme jeden pozemok tiež pri Ostrave, kde klient chcel stavať dom, my sme mu vybavili pozemok. Vlastne na tom jednom pozemku jemu budeme stavať dom a na tom druhom budeme stavať náš dom s tým, že predpokladám, že to budeš určite realizovať ty a ty to pre nás budeš staviať. Takže to ešte z týchto projektov, to si ale povieme viac informácií vo štvrtok. Čo sa akože mne najviac páči je vlastne tá možnosť, že vlastne človeka vlastne naučíte v tomto chodiť, ale vlastne vy mu aj podáte na začiatku tú pomocnú ruku, tým vlastne, že môže realizovať nejaké projekty ešte pre vás, ako subdodávka, ale popri tom vlastne si ten človek rozbieha aj svoje vlastné podnikanie, rieši svoje vlastných klientov a tým pádom vlastne stavia na istotu, akéby. To je, lebo veľa ľudí sa ma pýta, že aké by tu mohlo byť najväčšie riziko. To najväčšie riziko by bolo, keby my sme boli nejako nečinní, alebo neviem, čo by sme nechceli. Najväčšie riziko je vlastne pre človeka sám ten človek. Keď ty sa tomu nebudeš venovať, nebudeš tomu dávať ten čas a tú lásku, tak ako každému podnikaniu, tak potom samozrejme nemôžeš mať úspešné podnikanie. To si veľa ľudí musí uvedomiť. Ja som mal presne takto stretnutie, že ľudia, ktorí si chceli zakúpiť Builders a báli sa napríklad, že sme cenovo nejako drahší a tak ďalej, že aké riziko nejaké podstupujú, ale ten človek, keď si uvedomí, čo mu my vieme dať, si zoberaj aký profit máš napríklad na tom pozemku, že ty už reálne tú zem vlastníš. Potom, keď sa budeme baviť o tom, že budeš realizovať takúto zákazku a na tej zákazke budeš mať zhruba 3000 mesačný príjem, ale to je len vďaka tomu, že ty toľko robíš. Že ani ten pozemok by si ty nemal, keby si nám dennodenne nevolal, nedával by si nám takisto reporty z tých pozemkov predošlých, ktorých si riešil. Takže my sme videli, koľko ty sám do toho dávaš, že my sme ťa ani nepotrebovali, že videli sme, že my sme ťa len potrebovali nejako nasmerovať, ale ty si akože všetko si riadil nejako sám, takže to chválim, to určite super. A ty si vlastne predbehol Maťa kvôli tomu, lebo on je teraz momentálne ešte dlhšie v zahraničí. On nemá vytvorený ešte na firme bankový účet a nemá ešte schválenú DPH na to, aby mohol napríklad naberať materiál bez DPHčky a tak ďalej. Tak je to normálne stavebná činnosť, tak toto funguje. Takže tiež tam sa už dostávame do toho štádiu, kedy budú realizovať zákazky. Si nevieš vyriešiť nejako na diaľku, ako práve hovoríš, to máte, že dlhšie v tom zahraničí vlastne musíš si to chodiť vyriešiť sám. Ja som sa kvôli tomu točil do Ostravy na 4-krát, aby som to vlastne vybavil, lebo sa menila ešte aj tá legislatíva z minulého roka na tento rok, kvôli založeniu účtu, ale tak vieš čo spravíš? Ďalšia prekážka, musíš prekonať ďalej. Jasné. Akože fakt, že my neponúkame ľuďom nič, nejaký extra kľúč, ktorý ich dostane k peniazom. Nejaký lifehack. Hej, a keď si to kúpujú také lifehacky na internete a kade tade, tak nech to skúšajú, ale nič im to aj tak nedá. Toto je reálne podnikanie a my máme reálne zákazky. To, čo my máme tú výhodu v tom extrémnu, že ktorú budeš aj ty využívať, bol si takisto na webinároch predajného tímu. Videl si tých obchodiakov, ktorí nám zháňajú tie zákazky. Áno. Takže... Mal som tu možnosť sa tam vlastne pripojiť a vidieť, ako to vlastne celé komunikujete s tými obchodnými týmmi. Hej. To je reálne dobré, že vlastne nám valí tá reklama, na obchodiakov potom idú lídy, ktorých oni navolávajú a máme vlastne internú kalkuláciu, ktorá im vie vytvoriť to PDF na realizáciu toho domu. Takže takto vieme byť extrémne rýchli. Lebo vieš, veľa ľudí sa ma pýta, že my si tým v Builders vytvárame konkurenciu, že vlastne vytvárame ďalšie stavebné firmy s našimi know-how a že prečo to robíme. Ale my chceme proste vytvoriť to, že my, keď budeme realizovať kompletne všetky zákazky tým, že my ich získame a vy ich budete realizovať, tak to je úplne, že win-win pre všetky strany. Klient má postavený dom, my sa dohodneme s dobrou cenou, na tom, aby sme na tom zarobili všetci. Budeme realizovať celú tú zákazku, vy sa naučíte, alebo ty sa kompletne naučíš to všetko postavať, no potom si pôjdeš vlastnou cestou, keď by si náhodou chcel, ale samozrejme môžeme spolu robiť zákazky od nevidím do nevidím, keď nám to bude dávať všetkým finančný význam, finančný zmysel, takže to je jasné, veď je to proste podnikanie. Taká otázka, čoho si sa možno najviac obával, vieš, keď si mal vstúpiť do Builders, alebo že čo bolo možno ty si do toho išiel, že my sme si hneď všetko povedali, hej, ale ak možno si mal nejaké, chápeš, nejaký strach alebo niečo. Vieš, keď ti mám povedať úprimne, ja som už sa dlhšie zahrával s myšlienkou vlastne, že by som sa chcel postaviť ďalej nejak na vlastné nohy, proste, že ísť z toho robotníckeho, poviem, viac menej štýlu, akože pracovného štýlu, keďže
Akože ja mám akože na starosti už nejaké stavby aj sám, ale je to stále ako zamestnanecká činnosť. A vlastne chcel by som to riešiť vlastne ako sám na seba, teda ako podnikateľ a práve preto som ťa na to oslovil, lebo som ťa vnímal ako úspešného mladého muža, ktorý sa postavil sám na vlastné nohy. A sme si aj dostačne sadli kamarátsky. A takže bolo to pre mňa úplne hneď to, jak som ja bol nastavený, už akože v mindsete, že som vlastne sa chcel posunúť ďalej, tak ty si mi vlastne dal tú možnosť, ako keby to premostenie, že nemusím to riešiť jak úplne sám, že všetko musím si zisťovať a vlastne predierať sa tou legislatívou, tými vecami, proste mohol by som sa na veľa veciach popáliť bez toho, aby som vedel, mal tie znalosti, čo sa samozrejme aj tak stane, lebo za každým sa robia nejaké chyby, je to normálna vec, ale môžeme ich dosť obmedziť na základe toho. Ich strašne obmedzíme a s rýchlosťou ich vyriešime. Tým, že my sme tie chyby už urobili, tak ale jasné, že prídu. To je jasné. A ešte, aby som to teda vrátil k tvojej otázke, tak nemal som nejaké veľké strachy. Ja som aj dosť taký priamy človek, že keď ma akože niečo chytia, akože idem si za tým, tak nebojím sa toho. Dosť to akože v sebe to väčšinou dosť tak vypnem také veci, lebo vždycky v živote niečo príde, čoho sa človek môže bať, ale keď s tým človek vie narábať, tak sa aj posúva ďalej. Hej, presne tak, že o tom to je, že keď stále skúšaš a to vyjde, takže to je super, tak to presne máme. Ale ak by bol niekto, kto sa toho bojí, tak môže si vyvedomiť to, že stavebníctvo je proste taký druh podnikania, ktoré máš proste fyzicky veci v rukách, ako aj tie pozemky, tie nehnuteľnosti, že proste nemôže ti to nikto zobrať. Jediný problém, čo je, môže byť, že spravíš nejakú chybu na stavenisku, hej? Hej, to sa môže stať, to sám som aj ja spravil, teraz nedávno, veď som ti to aj vravel, ale stále sme to vedeli nejako zrealizovať tak, aby nás to nestalo extrémne veľa peňazí. Potom si to samozrejme musíš vedieť s tým zákazníkom odkomunikovať. To vlastne tiež sa u vás dá všetko naučiť. Všetko, že ako máš reagovať, ako máš sa s kým rozprávať a že... Čo ešte vravíš na Martina? My sme sa predtým nejako poznali. Vieš, že my sme sa rok poznali, kecali sme, riešili sme aj iné veci. Čo hovoríš na Martina? Vieš, že keď ti aj on začal, má predsa väčšie skúsenosti v tom stavebníctve, my teraz riešime všetko spoločne, že kľudne, čo na to hovoríš? Martin podľa mňa je človek, ktorý má veľmi vysoko vyvinutý fokus. Je vidno na ňom, že proste on sa tým podnikaním nie on živí, ale vlastne žije. A tým pádom to po jeho podnikanie vyzerá tak, ako vyzerá, že proste je úspešné a stále ešte napreduje. Aj vlastne sa mu minulý rok stal ten problém, že mu Česká republika vlastne prestala dotovať tie opravy domov. Áno, opravdu po babičce, 30 miliónov, tam bolo v tých zákazkách. Korún. Reklamy vlastne a potom mu to zrazu zrušili a vlastne vedel sa vynájsť tak, že teraz vlastne využil tie reklamy, takže vlastne bude stavať rodinné domy na Kovíč po celom Česku. Hej. Takže podľa mňa akože super chalan, super chlap a má veľa znalostí, vie nás to naučiť, napríklad aj to na mne vidno, že proste to, čo mi posunul, tak som vedel hneď aplikovať, nie je to niečo, že by mi hovoril, čo není reálna vec. Teraz si napríklad zober, veď si bol vo fitku a ja som potreboval prezistiť jeden pozemok, bola to záhrada, že či je v územnom plánovaní, či vieme na ňom stavať. Tiež si už presne vedel, ako to máš spraviť a tam je predajná cena toho pozemku na nejakých 2500 korún za meter a my ten pozemok vieme kúpiť za 800 korún za meter, lebo klient chce vlastne hneď nedaleko vstavať a vie s nami urobiť taký deal, že tie pozemky za nejako takto kúpime a vieme, že proste, ale fakt, že v stavebníctve som nikdy nevidel asi v žiadnom takom podnikaní toľko vecí, ktoré môžu prísť. Že sa dostaneš k niečomu za dobré peniaze, vieš fakt, že zarobiť hoci kde. Tak... Je to vlastne také strašné rôznorodé. Hej. Takže to máme vlastne nejakú otázku na Martina. Teraz už budeš vlastne riešiť cenové ponuky, budeš realizovať tú zákazku, máš nejaký stres predtým, vieš, budeš stavať rodinný dom na kľúč, takže... Tak poviem ti, ako mám nejaký vnútorný stres, ale vnútorný stres je, to máš pred každou vecou, čo robíš prvýkrát život, hej? A proste musím sa cez to preniesť a ako to bude. Keď sa tomu budem venovať a mám predsa aj vás na nejaké otázky, možno niekedy. Jasne, možno niekedy. Ak mi teda dvihneš telefón. Neboj sa zdvíham telefón a
Akože máme voči tomu určitý rešpekt, lebo je to určitá zodpovednosť, ale nie je to niečo, čo by ma teraz brzdilo. Postavíš jeden dom, možno na druhom ešte urobíš nejakú chybu, ale potom je to stále dookola to isté. A hlavne tých chlapov, ktorých ty budeš mať, tak oni ti dajú strašne veľa. Že proste to sú ľudia, ktorí, vieš, celý život stavajú, robia, sú proste... Jasné, ľudia z fachu, Tak. 10-20 rokov už robia. Zdali sme sa ti drahí, keď si zistil, koľko stojí mentoring? Lebo ty si 2 zakúpil, hej. Pre niekoho je jeden drahý. takže... Poviem to tak, možno pre nejakého priemerného Slováka, čo má nejakú priemernú mzdu, sa mu to môže zdať drahé, ale to, čo vlastne za tým je a čo z toho vie získať, tak je to ešte vlastne podľa mňa. Hej. Tiež si to akože fakt... Len si to človek musí uvedomiť. Ťažko sa to porovnáva s nulou a s nejakými produktami, lebo fakt, že takýto mentoring neexistuje na československej scéne a ťažko sa to porovnáva s nejakými kurzami a tak ďalej, kde nikoho nemáš, ale fakt, že my komunikujeme neustále spolu, tá zákazka na jednej základovej doske vieš zarobiť jeden mentoring naspäť napríklad, hej, takže ty keď to budeš realizovať. Aj viac niekedy, podľa toho, keď to máš správne rozpočítané. Hej, presne tak, takže, ale preto som sa ťa tak chcel spýtať, hej, lebo bolo to treba platiť, platí sa to, takže ako to bereš, takže to je super. Čo by si možno odkázal divákom, vieš, že ktorí rozmýšľajú nad tým, scrollujú Instagram, vidia, dajme tomu, rôzne produkty, vieš, lebo ono, podľa mňa, keď si mladý človek, ty úplne nevieš, či chceš podnikať, či chceš robiť marketing, či chceš ísť do Nemecka, či chceš robiť stavebníctvo. Vieš, Dnešný problém v tomto svete je, že je toľko možností, že podľa mňa tí ľudia si ani nevedia poriadne vybrať a strašne veľa ľudí na svete, aj teda na sociálnych sieťach existuje, čo propagujú nejaké tie produkty a myslia si, že možno to je práve to, čo ich spasí, ale väčšinou to je iba nejaký produkt, čo im zľahka vysvetlí niečo a keď si to proste neodpracujú, tak aj tak z toho nič nebudú mať, hej. Áno. Čo by som odkázal tým ľuďom je, že samozrejme musia to byť ľudia, ktorí sa tej stavebnej činnosti aj chcú venovať, hej. Ktorí si myslia, že by sa stavebníctvu nechceli venovať, tak to asi pre ne nič nebude, ale ktorí sa v tom pohybujú, alebo chceli by sa v tom dokonaliť, alebo ako môj prípad, chceli by sa postaviť na vlastné nohy, tak by som im určite odporúčil si nejaké osobné stretnutia alebo cez nejaký videokol s vami dohodnúť, kde vám to chalani úplne super vedia vysvetliť, tak ako to vedeli vysvetliť aj mne. A za nejakú dobu budem mať už aj sám nejaké výsledky prác na mojom profile alebo na mojej webovej stránke, takže sa vedia aj vlastne pozrieť sami, ako som to ja vedel dotiahnuť už po 3 mesiacoch spolupráce. Hej, ono to je super, že ak budete chcieť napríklad, tak ak s tým nemáš ty problém, James, tak keby ste mali aj nejaké otázky, tak niekde možno postupne zanechám kontakt aj na teba. Kľudne na vás to. Hej, že ako to všetko prebiehalo, ak proste tak prečo by ste sa nemohli spýtať. Takže máme tu vlastne všetky takéto veci zodpovedané. Som mega rád, že sme urobili toto stretnutie, pretože nám to fakt, že extrémne pomôže. Ďakujem ti, že sa nebojíš aj takto vystupovať na sieťach, ale že vieš aj takto s nami spolupracovať. Úplne pohodičke, neboj sa. Super, takže to mega. Teším sa, teraz budeme vlastne robiť tú cenovú ponuku, máme to ešte kopec pred sebou a sledujte nás, uvidíte nás spoločne. Čaute. Ďakujem, kamo.